Čaute. Dneska varíme segedinský guláš. Potrebujeme na to bráčové mäso, ktoré bude na kocky. Ďalej potrebujeme kyslú kapustu, šláhačku, teda smotanú na varenie. Táto naša je naozaj šláhačka. Sol, paprika, drtený kmín, čierne korenie, guličky, bobkový list, vegeta a čierne korenie mleté. Ďalej 2 veľké cibule a potom trocha vody na zaliatie. OK, let's go. Na oleji si osmažíme cibulu. Po osmaženú cibule si pridáme bráčové mäso. Nakrájame na malé kocky. Tiež ho osmažíme, zatiahneme, až bude také biele, tak pridáme zvyšok. Mäso máme teraz zasiahnuté a začneme pridávať všetky koreniny. Pridáme sol, lyžičku, možno 2 lyžičky čajové soli. Dáme tam vegetu, neviem od oka, guličky čierne, korenie. V kapuste nie sú, tak tam dáme 7 ich tam je. Čierne korenie. Bobkový list. To je taký veľký, tak asi stačí jeden. Drtený kmín. Dnes to premiešame. Dnes pridáme tam veľa mleté papriky. Ak to chcete mať také pekné, oranžové, treba veľa papriky. Teraz tam pridáme kyselú kapustu. Ja mám túto z poľskej sekcie, našu tu nezoženiem. A táto poľská je úplne super. Je ako naša. Nakrájaná na dobré kúsky. Šťava človek v nej. Má super chuť, nie je ani príliš kyselá, ani slaná. Úplne super táto. Ja dávam na toto kilo mäsa. Tieto 2 balíčky, tie majú tuším pol kila, 520 gramov, takže zhruba kilo kapusty na kilo mäsa. Teraz tam treba tú kapustu pekne zamiešať a necháme to podusiť. Tak toto máme zamiešané. Trocha to podlejeme vodou, aby bolo aspoň to mäso zakryté koľko toľko. Nakryjeme, necháme cca 40 minút, potom skontrolujeme. Dobre, je čas sa pozrieť na ten guláš. Varili sme ho cca 50 minút teraz. Mäso už 100% mäkké. Dobre, prilejeme smotanu teraz. Táto má 600 ml. Neviem, či položijem celé, alebo polovicu, záleží podľa toho, jak to bude husté. Čas tam dám celé. Tak 600 ml. Teraz to dobre zamiešať. Dobre, toto necháme, zavrieme 5 minút. Budem to vypínať. Sú ľudia, ktorí dohustujú tento segedín múkou. Pokiaľ to nemáte veľmi mokré, netečie vám to, tak tú múku vôbec nepotrebujete. Ja to nemám také, takže múku vynechávam, ale vy si dáte, ak chcete. A takto je to hotové, ľudia. Ako to dobre vyzerá, ako to super chutí.
Tento recept mám konkrétne od mojej najlepšej kamarátky. Jej sagebín je famózny, tým pádom už je famózny aj môj. Teda aspoň si myslím. Vyskúšajte, dajte mi vedieť, ako vám to vyšlo, ako vám to chutilo. Recept na moju knedlu nájdete v mojich videách. Dobrú chuť!